Takže čaute ľudia, dneska sa pozrieme, že čo by ste mali kúpiť na Pyro SR za budget 50 eur. Takže začneme petardami. A tu určite by som zobral dve balenia týchto Dumbum Nano. Potom určite dve balenia týchto coverčekov. A určite dve balenia piratiek. To je taký základ, že čo minimálne tak. Potom ešte tieto Dumbum Silver sa dosť oplatia. A ešte tieto Small Silver Cracker. A tak. A tu ešte petardy by som zobral tieto cyborgy. Alebo nie, toto je hovadina. Za petardy by som ešte zobral tieto Muerte. A potom ešte Zombum Original. Tieto sú dobré. Dobre, tak teraz ideme na kompakty. Kompakt, ktorý by som určite zobral, tak to je určite Hnusák. A k tomu ešte Major. To sú také dva dobré kompakty. A ešte by som zobral toto, no vlastne však to bude v detskej pyrotechnike. Áno, vlastne, no, fontánky. Fontánky by som zobral, že nevidím ich, tu sú tieto. A teraz ideme na detskú pyrotechniku. Tu by som určite zobral stroboskopy, meteority. A tieto Scream Waspy, to je strašne dobré, že vlastne to hodíte na zem a to úplne rýchlo vyletí. To je strašne dobré. Keď máme 47 a potom ešte môžeme treba zobrať tieto raketky Scream. A potom ešte Tasmaniu, určite Tasmaniu. Tasmania je pík. Takže, dobre tak. Toto je celá objednávka za 50 eur na Pyro SR, ktorú by som vám tak proste odporučil, že tak na Silvestra, keď máte taký budget, tak proste toto si kúpte. Ja sa s vami zatiaľ lúčim a čaute.